21 rokov na vrchole, 3 olympijské medaily, 10 titulov svetového šampióna, 11 zlatých z majstrovstiev Európy a chystá sa na 6. olympiádu v rade. Kariéra rýchlostného kanoistu Erika Vlčeka, to je úspech za úspechom. A čo v ňom vie a ako sa k nemu dostal, budeme v dnešnej relácii Fairplay rozoberať práve s 39-ročným kanoistom. Erik, ja ťa vítam. Ahoj, čau. V prvom rade, ešte predtým, ako sa začneme trošku rozprávať o tej tvojej kariére a o tom, čo ťa v Tokiu čaká, ti chcem úprimne pogratulovať, pretože staneš sa prvým Slovákom, ktorý sa dostane na 6. olympiádu a to je obrovský úspech, takže gratulujem. Jo, veľmi pekne, ďakujem. Keď sa to tak povie, 6. olympiáda, 21 rokov na vrchole, spomínal som nejaké tie úspechy, tak ktorý možno tebe tak najviac tu je v pamäti, ako ti to celé vôbec znie? Teraz, keď sa za tým tak pozriem späť, uberlo to strašne rýchlo, ale naozaj, že veľmi rýchlo. Ešte stále si pamätám na tú prvú olympiádu, keď sme sa chystali do Sydney a mal som len 18 rokov a bol to fantastický zážitok naozaj, že úplne tak mi to ostalo v tej pamäti, že to ma potom motivovalo do tej mojej ďalšej kariéry stále zažiť ešte jednu olympiádu. Stále som sa chcel zúčastniť tej ďalšej, takže naozaj asi tá prvá bola taká najpamätnejšia a v 18 získať akože 4. miesto na olympiáde bol podľa mňa ako fantastický výsledok a jeden z mojich asi najkrajších zážitkov určite. No, tak to si možno jeden z mála športovcov, lebo sa hovorí, že to 4. miesto je také najnevďačnejšie asi, ale predsa len, keď hovorí, že to bol taký zážitok? Áno, lebo vlastne ja som sa začiatkom roka chystal ani nie ako športovec, ale skôr ako nejaký náhradník na tú olympiádu do Sydney. Vôbec som si nerátal, že potom niekedy v septembri sa tam postavím na ten štart a ja budem sedieť v tej lodi, ktorá bude v tom olympijskom finále, takže začiatkom roka to bol úplne že nepredstaviteľný cieľ a sen a nakoniec sa to stalo skutočnosťou, takže vtedy to štvrté miesto bolo, aj to štvrté miesto bolo fantastické. Keď som na začiatku vymenoval vlastne tie úspechy, tak som sa zamýšľal nad tým, že ktorý je možno najobdivuhodnejší a mne možno prekvapujúco príde tých 21 rokov na vrchole, lebo predsa len dve dekády patriť medzi špičku v takom rozšírenom a úspešnom športe na Slovensku, ako je rýchlostná kanoistika, to naozaj nie je len tak. Tak áno, jedna vec je motivácia, keď máte niečo, nejaký cieľ a idete si za tým, to je všetko fajn, ale potrebujete na to mať aj vytvorené podmienky, a dobrých trénerov, dobrý tím okolo seba. A potom ja som vždy súťažil v štvorkajaku, takže takisto som potreboval ďalších troch kajakárov, čo boli naozaj akože na špičkovej svetovej úrovni. A ja som mal vždy šťastie na tieto veci, takže není to len tým, že som tvrdo makal a mojou zásluhou a že som si išiel za tým svojim cieľom, ale človek potrebuje mať šťastie aj na takéto veci, potrebuje stretnúť tých správnych ľudí, aby sa mu potom podarilo dosiahnuť ten cieľ, takže ja by som, nie že pripisoval, ale určite som mal aj obrovské šťastie v tomto všetkom a preto ešte stále som tu. Vlastne mi napadá, že ak si správne spomínam, tak ty si nemal nejaké výraznejšie zranenie, ale vlastne rok dozadu si zlomil nohu a vážne si poškodil koleno. Tak ma zaujíma, že ako si to možno vnímal a nemal si možno tie tokijské myšlienky tak zahalené do čiernej trochu? Tak našťastie, áno, celú moju kariéru ma tie zranenie obchádzali, ani som nemal žiadne nejaké vážnejšie problémy so zdravím, takže v tomto som mal tiež ako šťastie. Ale potom prišla taká vec, že vlastne celé tie olympijské hry sa posunuli a ja som si nešťastne zlomil nohu a keď už je človek, keď už má tých 38-39 rokov, tak každý ten rok do plusu už mu nepridáva, už nepostupuje dopredu, ale skôr má tendenciu sa zhoršovať a nedosahovať už také kvalitné výkony. Takže áno, vtedy to boli ťažké chvíle a trošku sa mi to celé vzdialilo, ale povedal som si, že ešte do toho dám všetko, vyskúšam z toho vyťažiť úplne maximum, pôjdem na doraz a keď mám skončiť, tak skončím aspoň tak, že som to naozaj vyskúšal a nie tak, že som sa vzdal. Takže išiel som do toho a našťastie to dobre všetko dopadlo. Vyzerá to tak, že to je na dobrej ceste, tak ešte máme nejaké 3 týždne. Tak hlavne nehraj nohej, Baluš. To nie, to už nehrozí.
A vlastne aj vodných slalomárov sa tu pýtam, oni tiež majú veľmi prísnu tú internú kvalifikáciu, takisto sa vlastne oni vyberajú napríklad kanoisti jedno miesto a sú tam traja alebo štyria. Vy vlastne takisto s Čabom Zálkom ste išli ten rozstrel. Ako to ty vnímaš, keď vlastne ideš proti kamarátovi, proti kolegovi, proti, dá sa povedať, aj motivácii, lebo ten mladý chalan ťa motivuje, aby si ty makal a zrazu v podstate sa bijete o to jedno miesto v tom štvorkáku, ktoré v podstate zostalo. Áno, bolo to veľmi náročné. Vedeli sme o tom už celý rok, že sme piati na 4 miesta. Nevedeli sme, podľa čoho sa bude presne vyberať. Neboli určené žiadne presné kritériá, ako špekulovalo sa, vyberalo sa a nakoniec to dospelo k tomu, že aj tak sa to muselo rozhodnúť v jednom fair súboji na vode. Nebolo to jednoduché naozaj, lebo s Čabom sme trávili strašne veľa času, ako aj s ostatnými chalami na spoločných sústredeniach, pretekoch. Pretekali sme spolu nielen v K4, ale aj v K2. V K4 sme vybojovali olympijské miestenky, takže naozaj sa veľmi dobre poznáme, sme dobrí kamaráti a nebolo to jednoduché vyradiť jeden druhého z toho miesta v tej K4, takže nebolo to len fyzicky, ale aj psychicky veľmi náročné. Mm-hmm. Spomínali sme vlastne tých 5 dejisk olympiády, kde si bol. Tak možno, aké sú spomienky na to? Sydney si už trošku naťukol, bol to veľký zážitok, ale vlastne boli to rôzne mesta, rôzne kultúry. Aj ty si bol v rôznych fázach kariéry. A možno, že či máš nejakú takú najsilnejšiu spomienku zo športového, alebo možno aj mimo športového, toho olympijského prostredia? Keď sa na to pozriem, na tie predošlé olympiády, tak tie olympiády boli presne také, ako sú tí ľudia v tej krajine, kde žijú. Napríklad v Sydney to boli veľmi srdeční, ochotní ľudia, tešili sa, že ste tam, ako fandili vám, naozaj, keď vám videli akreditačku a videli, že ste športovec, tak naozaj vám boli ochotní pomôcť. Všetko bolo pekné, dobre pripravené. Potom v Grécku to bolo trošku také voľnejšie. Tam sa ešte dokončovali veci na poslednú chvíľu. Takže tam to brali trošku tak inak. No a potom, ja neviem, v Pekingu bolo všetko obrovské, naozaj ten náš kanál bol obrovský, dbalo sa na každý jeden detail, tam mali na každú jednu somarinu jedného človeka, napríklad jeden človek bol schopný byť celý deň v jednom jazierku a starať sa tam, ja neviem, trhal tam nejaké rastlinky, alebo ja neviem, čo tam presne robil, ale proste na všetko mali niekoho, lebo je ich tam veľa, tak ako tam tá ľudská sila je úplne to najjednoduchšie, čo sa dá zabezpečiť, takže tam napríklad s tým nebol žiadny problém. Neviem, v Londýne to bolo tiež fajn, ako tam to bolo také industriálne, všetko bolo vlastne v meste, blízko mesta, všade sme sa pripravovali metrom. A nakoniec v Riu to bolo naozaj také karnevalové, že aj tá naša dráha bola vlastne pod sochou Krista pri známych dvoch plážach Copacabana a Ipanema, takže to bol tiež obrovský zážitok. No a teraz som očakával tiež, že to bude všetko pekne, super pripravené, maximálna čistota, poriadok, všetko sa bude dodržiavať na maximum, ale zrejme to bude úplne iná olympiáda ako tých 5 predošlých. Asi aj kvôli tomu, že tí diváci tam nebudú a tie hygienické opatrenia sú také prísne, aké sú. No áno, bude to divné pretekať vlastne pred prázdnymi tribúnami. Nedávno prebehla médiami správa, teda, že ani domáci fanúšikovia sa nemôžu prísť a pozrieť na tie športoviská, takže bude to obrovská zmena oproti tým predošlým olympiádám a takisto ani to mesto že vraj nevyzerá vôbec tak, ako keby sa tam konali olympijské hry, takže ja trošku aj ľutujem tých mladých chlapcov, ktorí idú na tú prvú olympiádu, že nezažijú to, čo som ja zažil na tých 5 predošlých. Vlastne tá rýchlostná kanonistika, ja si spomenul, nie je možno až tak rozšírená, ale vlastne keď ja tak počúvam, tak tá drina, to padlo a ten kajak ti otvorili vlastne celý svet a videl si kadečo. No samozrejme, ja som neviem si predstaviť, čo by som robil, keby som nejazdil na kajaku, takže ja som veľmi rád, že som pri tomto športe a že som robil vlastne kanoistiku už pár rokov teda. Máš 2 strieborné medaily, 1 bronzovú. Ako si možno spomínaš na tie pretekové dni? Ty sa netajíš tým, že ty máš väčšinou stres skôr, keď ideš na kanál, ako už potom v tom kajaku, tak ako to bolo s tými medailovými ziskami?
Niektoré som sa tešil viac, niektoré menej, lebo napríklad keď sme išli do Aten, tak sme boli ako veľkí favoriti na zlatú medailu, lebo neprehrali sme 2 roky žiadny pretek. No a tam nás to tretie miesto trošku tak mrzelo. Asi spomínam, že nás to celkom zlomilo, keď sme vo finále videli odchádzať maďarskú posádku a proste nevedeli sme držať ich tempo. Takže to nás trošku zlomilo, ale potom v Pekingu takisto sme vedeli, že máme na to, aby sme, a veľmi sme chceli získať zlato, ale žiaľ sa nám to nepodarilo a chvíľu nám trvalo, kým sme sa začali tešiť potom aj z tej striebornej medaily, ale zase v Pekingu sme vedeli, že keď nič nepokazíme, tak pravdepodobne to druhé miesto je rezervované pre nás, lebo tam sme vedeli, že Nemcov asi nepredbehneme. Takže tam sme sa tešili, že nám to vyšlo. No a tak tá nervozita je tam stále, samozrejme, že je to veľká zodpovednosť, sú to olympijské hry, konajú sa raz za 4 roky, máte za sebou obrovské množstvo práce, tvrdej driny a nechcete to pokaziť nejakou maličkosťou v tom finále. Takže tá nervozita tam vždy je, ale preto sú víťazi víťazmi, lebo naozaj sa vedia skoncentrovať a v ten daný okamih neurobia žiadnu chybu a spravia presne to, čo majú natrénované a naplánované. Čo máte naplánované v Tokiu, ma zaujíma? Je to štvrtá medaila možno pre teba? Tí Nemci aj tí Španieli vyzerajú veľmi naozaj slušne, ale ten medailový boj môže byť otvorený. Je to jeden deň, deň. Áno, presne tak. Nikdy neviete, čo sa môže stať. Tie podmienky tam budú nevyspytateľné. Keď sme tam boli pred 2 rokmi na predolympijskej regate, tak zažili sme ako obrovské teploty, dusná, v ktorom sa náročne ťažko preteká. Nevyspytateľný tam môže byť aj vietor, lebo je tá dráha je blízko oceána, takmer otvorené prostredie, takže môže nejaký nepríjemný vietor zafúknúť, ktorý môže niekomu viac vyhovovať, niekomu menej. No a sú fakty, ktoré vieme, že Španieli a Nemci sú naozaj ako veľmi kvalitné posádky. Odkedy sa jazdí 500-metrová trať, tak sa na čele striedajú tieto dve posádky a oni ich ani vôbec nemenili. Takže vieme, že oni si to rozdajú pravdepodobne o to prvé, druhé miesto a potom ten boj o to tretie miesto je zase celkom otvorený. Tam by sme možno patrili medzi favoritov my spolu s Rusmi a Bielorusmi. Takže tam sú ďalšie tri posádky, ktoré môžu potom získať tú bronzovú medailu. Ale tak ja dúfam a teda verím a robíme všetko preto, aby sme z toho potom súboja vyšli víťaznými. Zvyknú si starší hráči vo futbalovej alebo hokejovej kabine zobrať možno slovo pred tým výkonom a niečo tým hráčom povedať. Aj ty budeš možno mladším niečo hovoriť, alebo ty nie si ten štýl? Tak samozrejme, že zvykneme si aj my niečo dohodnúť, je tam nejaká taktika, niečo si povieme, nejak sa pozbudíme navzájom a tým, že som najstarší, tak to asi prípadne na mňa. Ako ja si nemám problém aj v minulosti, som dokázal, myslím, že pozbudiť chlapcov a správne ich namotivovať, takže budem sa snažiť aj teraz, ale tí mladí chlapci naozaj nepotrebujú nejakú extra motiváciu, vedia veľmi slušne pretekať, vedia, čo chcú a zažili už ťažké preteky, takže neobávam sa o to, že by som musel niečo extra rozprávať pred nejakými roztrasenými pretekármi. Ďakujem Erikovi Volčekovi za jeho zaujímavé postrehy a prajem ti veľa šťastia v Tokiu a celej K2 a takisto aj K4. Veľmi pekne ďakujeme. A verím, že sa uvidíme aj pri ďalšej relácii Fair Play.